Minulý týždeň sa na tlačovke predstavili kandidáti do župných volieb spoločnej kandidátky stran Most Híd a SDKU. Obe politické strany si rozdelili 8 miest v pomere 7:1 ako súčasť stredopravej koalície. Stranu Most Híd reprezentujú nasledovní kandidáti. Právnička a poslankyňa mestského zastupiteľstva v Komárne Eva Hortaj, ktorá už v minulosti aktívne pracovala v župnom zastupiteľstve, avšak z dôvodu náhleho ochorenia sa nevedela zúčastniť tlačovky. Ďalej je to právnik Tamáš Varga a lekár Žolt Šebe, obaja sú taktiež v súčasnosti poslancami miestneho zastupiteľstva. Na kandidátke aj starosta obce Veľké Kosihy a okresný predseda strany Most Híd Alajos Čolka, inžier Ištván Kúčera z Kolárova, predseda klubu Most Híd v Bátorových Kosihách Gábor Salaj, starosta obce Svätý Peter Jozef Jobbať a v neposlednom rade je to kandidát strany SDKU DS Rudolf Černiansky, ktorý je členom strany od jej založenia. Strany Most Híd, SDKU ako SMK podporujú v tohoročných župných voľbách na miesto predsedu samosprávneho kraja nezávislého kandidáta Tomáša Galbavého. Ako odznelo na tlačovke, končí sa obdobie Veľkej slovenskej koalície a vo vedení župy už nebude podstatné, kto je akoj národnosti. Svojich kandidátov do župných volieb prednedávnom predstavila aj strana Maďarskej koalície. Ohlasy voličov z Komárňanského regiónu sa budú uchádzať riaditeľ školy v Nesvadoch Norbert Beče, starosta obce Čičov Čaba Fildeš, riaditeľ firmy zo Svätého Petra Tihamer Ďarmaty, primátor Kolárova Árpád Horvát, predseda okresného výboru Čemadoku Attila Petty, predseda komárňanskej organizácie Čemadoku Láslo Štubendek, starostka Patinec Olga Sabo a starostka Kliskej Nemej Rozália Salaj.